prvom rade sme sa zamerali na to, aby boli vymožiteľné lehoty, a to pre dotknuté orgány, ako aj pre dotknuté právnické osoby po vydávaní stanovisk. Všetci vieme, že na to by sme začali stavať, potrebujeme od 10 do 35 stanovisk dotknutých orgánov a dotknutých právnických osôb v závislosti od toho, akú stavbu ideme pripravovať. Všetky tieto spomínané dotknuté právnické osoby a dotknuté orgány budú mať teraz fikciu súhlasu v prípade, že do 30 dní vám nevydajú stanovisko. Vieme, že už dnes máme niektoré tieto stanoviska spoplatnené. Toto samozrejme je v poriadku, ale napriek tomu, že sú spoplatnené, často tie lehoty neboli dodržiavané. A neboli dodržiavané, že výrazne. To znamená, namiesto 30 dní ste niekedy čakali aj 8 mesiacov. To znamená, toto od 1.4. bude jednoducho vymožiteľné zo strany občana, stavebníka tým, že v prípade, že do 30 dní nedostanete súhlasné alebo iné stanovisko akékoľvek, tak bude platiť fikcia súhlasu. Veľmi jednoznačne stanovujeme lehoty aj pre stavebné úrady, kde je jasne napísané, do koľkých dní od podania žiadosti má stavebný úrad vypísať konanie, či kolaudačné, či povolovacie, do koľkých dní má vypísať nutnosť miestnej obhliadky a tak ďalej. A v týchto prípadoch tam, kde sa to dalo, tak tam sme zaviedli tiež fikcie. Tam, kde to možné nebolo, tak tam tie lehoty sú tak exaktne dané, že v prípade, že ich stavebný úrad nedodrží, tak stavebník bude môcť žiadať a stavebný úrad bude povinný mu vrátiť poplatok za vydanie stavebného povolenia alebo za kolaudáciu. Ďalšia výrazná zmena alebo výrazný benefit novej legislatívy je, že dve správne konania, to znamená územné konanie a stavebné konanie, ktoré boli dve správne konania, bude teraz už zlúčené to len v jednom správnom konaní. Toto konanie sa volá konanie o stavebnom zámere a následne sa bude už len overovať projektová dokumentácia v tom zmysle, že sa bude zo strany stavebného úradu kontrolovať a zo strany dotknutých orgánov a dotknutých právnických osôb, či pripomienky alebo teda podmienky, ktoré uviedli vo svojich stanoviskách, boli následne do projektovej dokumentácie zapracované. To znamená, je tu tá dvojkrokovosť, čo je ale benefitom. Tento druhý krok, to znamená to overenie tej projektovej dokumentácie, už nie je správnym konaním, to znamená, už tam nie je možné odvolávať sa, nie je nutné čakať na vydanie doložky právoplatnosti. To znamená, to, čo nám to robí dnes, je, že naozaj to stavebné konanie alebo povolovacie konanie z 8 mesiacov v ideálnom prípade, ale vieme, že to je naozaj v ideálnom prípade, sa nám skráti na obdobie 4 mesiacov a bude to veľmi jednoznačne, nazvem to, vymožiteľné a samozrejme sankcionované. Lebo v prípade, že vám stavebný úrad alebo starosta nevydá v čase, ktorý má určenú lehotu, stavebné povolenie, bude mu to ležať niekde na stole, následne budete od neho žiadať naspäť poplatok, tak sa mu to samozrejme bude zosobňovať. Takže myslím si, že všade tam, kde to zvyklo ležať na stole, tak to ležať na stole nebude, pretože vždy bude musieť zastanúť škodová komisia a na konci dňa sa bude hľadať ten zodpovedný, ktorý bude musieť zo svojich peňazí vrátiť ten správny poplatok. Tretím významným bodom, ktorý prináša táto nová legislatíva, je v podstate odťaženie tých stavebných úradov pre drobné stavby a pre jednoduché stavby, kde sa výrazne zjednodušuje ten proces povolovania. To znamená, zavádzame stavby, ktoré budú len na ohlášku, stavby, ktoré budú na ohlášku s fikciou, to znamená, je tam zavedené to zase, že v prípade, že ohlásite stavbu, nezareaguje stavebný úrad do 30 dní. Môžete považovať, že je to povolené, môžete začať stavať okamžite. Ten zoznam samozrejme vám poskytneme, ktoré stavby tam patria, nepatria. Za mňa veľmi dôležitý napríklad moment je, že v
fotovoltaické panely na strechu dnes boli do 10 kW, do 10,76 tuším, boli na ohlášku. Momentálne to máte do 50 kW bez ohlášky. To znamená, v prípade, že sa nejdete napájať do vonkajšej siete, tak si môžete proste nainštalovať takýto fotovoltaický výkon na strechu rodinného domu naozaj bez akéhokoľvek papiera. Toto musím povedať, že toto je veľmi významný moment posunúť dopredu. Platí to samozrejme na všetky obnoviteľné zdroje do tohoto výkonu. Medzi 50 a 100 kW ideme na ohlášku a nad 100 kW už ideme na stavebné povolenie. Dnes to bolo nad 10,76 ešte na stavebné povolenie. Čiže myslím si, že v týchto veciach si naozaj veľmi pomôžeme v tom, že nie len pre občanov a pre stavebníkov, ale aj pre stavebné úrady, ktoré nebudú zahlcované úplne zbytočnými množstvami papierov v takých povoločkách, kde teda, nazvem to, že odborná verejnosť skonštatovala, že to nie je potrebné.